V Nitre na námestí pred divadlom Andreja Bagara otvorili Vianočné mestečko. Každý deň až takmer do štedrého dňa tu nájdete nielen ponuku darčekov, ale aj typické kulinárske špeciality z regiónu. Okrem medoviny a punču nechýbajú napríklad podpecníky, ktoré pečú tradičným spôsobom s rôznymi slanými aj sladkými plnkami. Nitrianske vianočné mestečko láka stovky ľudí svojou nezameniteľnou atmosférou už niekoľko rokov. Ožíva hlavne večer. Prichádzajú sem ľudia z celého okolia, aby ochutnali tradičné špeciality. Podpecníky, je to tradičné pečenie hlinenej peci a na tom sú rôzne prísady. Takto piekli voľakedy naše babičky v hlinených peciach, keď sa piekol chlieb, tak cez to, čo zostalo, to sa rozotieralo a na tom sa dávalo rôzne prísady. Dávali sa tam, čo ja viem, oškvarky, lekvár a tak. A my sme to tak trošku vylepšili, tak dávame brinzu, slaninku, cibulku, smotanu so sírom, sladké dávame, slivkový lekvár, jablčka, škorica, orechy alebo mak. Najviac idú ako inak brinzové podpecníky. Mám to veľmi rada, lebo je výborný. A najmä cesnakový. Tak punč a podpecník sme si dali. Väčšinou len ten punč a ten podpecník. To je taká tak tradícia naša každoročná. A tu zvykneš kupovať nejaké darčeky? O, nie, určite nie, nie, nie. Už ich máš nachystané? Áno, už dávno, už áno. Okrem punču ide na odbyt aj medovina či varené víno. Všetci len teplú chcú, lebo vonku je chladno, takže teplá, o tu je veľkú záujem. Je tu príjemná atmosféra, veľmi dobre tu je. Ste tu poprvýkrát, alebo chodievate sem? Som tu poprvýkrát teraz. Ak si chcete ešte užiť vianočnú atmosféru v Nitre na námestí, máte na to čas do 23. decembra. Jolana Čuláková, Západoslovenská televízia.